Toto je Peter z Lučenca, ktorý si pred pár mesiacmi stiahol prózu od Hviezdoslava. Zaregistroval sa na tejto stránke a následne mu prišla 60 eurová faktúra. Kauza sa stále neskončila. Firma, ktorá pýtala za vásnečky 60 eur, zdá sa všetky svoje pohľadávky postúpila v spoločnosti. Naďovci niekoľkokrát dostali mailom výzvu, aby zaplatili. Samozrejme, firma od rodiny nedostala ani cent. Lebo Nemám, nevedeli sme o tom, že je to spoplatnené vôbec. Teraz básničková firma pritvrdila, najprv predala pohľadávky firme na ostrov Beliza, tá potom postúpila pohľadávku späť do Nitry, ďalšej vymáhačskej spoločnosti. A my sme na to nereagovali vôbec. Oklamaní používateľia stránky sa však boja o svoje úspory, účty a majetok. V verejnosti totiž nie je jasné, aké právomoci má takáto vymáhačská spoločnosť, na rozdiel od exekútora. Spoločnosť, ktorá vymáha dĺžnú čiastku, v tomto konkrétnom prí prípade nemá právo ako súdny exekútor, môže maximálne pripraviť podklady na súdne konanie. O exekúcii rozhodne súd, firma vám v žiadnom prípade nemôže siahnuť na majetok a minimálne v prípade básničková firma versus naďovci je spravodlivosť zatiaľ na strane oklamaných používateľov stránky. Nedošlo k platnému zatvoreniu záväzkového vzťahu, pretože klient je maloletý. Pre televíziu Joj, Števo Bodor.